Ja som Dávid Hancko a toto je First and Last. To bolo 2010. A myslím, že Champions League meška Žilina proti Spartaku Moskva a vtedy mal Cino zobal na ten zápas, takže neuveriteľné spomienky a keď si predstavím, že teraz v tomto za pár týždňov tu to môžeme zahrať a budem tam stať ako na ihrisku, tak je to neuveriteľné. Veľký stres a obavy a na druhej strane hrdosť, že sa mi podarilo nastúpiť vlastne v tom najcennejšom drese pre mňa. Že to je skutočnosť a že posledných 3-4 mesiace, kedy sa to stupňovalo a kedy sme si každý večer alebo keď som zaspával, som si predstavoval, že to možno príde, tak proste nakoniec to prišlo a cítil som veľkú úľavu a hrdosť, že sme to dokázali. Tým, že som videl nejaké zápasy z minulej sezóny, tak som si vedel nejako si to predstaviť, ale niečo neskutočné a ten štadión a tú podporu, ktorú nám vlastne tí fanúšikovia vytvárajú, tak je to niečo elektrizujúce a fakt sú špeciálne. Teraz sme pozerali naposledy s Kristínkou Hijack na Apple TV. Nikdy ani neporazím. Prvý album, ktorý som si kúpil. Myslím, že sme mali doma nejaké CDčka, ktoré kupovali naši, ale myslím, že prvý, ktorý som si kúpil ja, tak bol Mike Spirit, nový človek. Hviezdy. Zlatan Ibrahimovič. A tá nová knižka, ktorá sa volá, myslím, že Adrenalin. Grécko, teraz toto leto a bol to asi najlepšie strávený čas, pretože sme boli všetci traja sedení v kuse spolu a veľmi sme si to užili. David Beckham. 7. David Beckham.